Idem cez schodové dvere, pozriem dole, Dick More tam kondom. Normálne na zemi kondom padnutý. Napípal som si veci, áno, pip, tu máš peniaze, sayonara. Keďže máme také krásne sviatky, sviatky kľudu a pokoja. Toto sú sviatky mieru a pokoja do Boha! Počas Vianoc bývajú zavreté obchody. A keďže ja dlhodobo nemám frajerku a ani žiadnu ženu, ktorá by sa o mňa s láskou postarala, tak ako správny samostatný chlap som si musel ísť kúpiť niečo na jedenie, áno, aby som za tie dni neumrel. Musel som ísť pred Vianocami do obchodov. Ako všetci vieme, obchody sú úplne krásne a čarovné miesto, hlavne počas Vianoc. Je krásny nádherný večer a korpo sa vydáva do obchodov kúpiť si nevyhnutne potrebné veci na to, aby prežil tieto sviatky, inak povedané jedlo. Korpo si pekne dal bundičku, čiapočku, zobral taštičku a išiel si sadnúť do Pepa. Pepo naštartoval, no problém, krása, nádhera. Prišiel som do prvého obchodu a hľadal som parkovacie miesto. A tuto začalo. Keď prídete do Bily, do ktorej nikto nechodí, minimálne tu v Topolčanoch, a nemáte kde zaparkovať, tak to znamená, že je problém. Keď už konečne tam krúžite po tom parkovisku a nájdete, že mám tu miestečko, idem zaparkovať, a začnete si to tam pekne tak, že a idete si to nacúvať, a cúvate a v tom momente zrazu vidíte v spätnom zrkadle nejaké svetlá, lebo typek sa rozhodol, že jemu sa cúvať nechce, tak jak bývajú, tak viete, že oproti sebe parkovacie miesta, tak ten si to prosím pekne tá, že tam, kde som ja chcel ísť nacúvať. Dobre, to nakupovanie začína perfektne, nádherne. Krúžil som ešte ďalšie 2-3 minútky, našiel som druhé miestečko, tam už parkovací manéver prebehol bez problémov. Dobre, zaparkoval som, vystúpil som, kráčal si pekne do Bily, kde ma uvítala krásna, nádherná vianočná hudba, ktorá mi rozhodne niekde už na nervy, lebo ju počujem asi tak, že v každý prdeli. Yeah! Okay! Dancing! Išiel som si svojou klasickou, naučenou, veľmi precízne vycibrenou rokmi trasou, čo najrýchlejšie pobrať veci a vypadnúť. Lenže! Ono často sa stáva, a hlavne teraz počas sviatkov, že bývajú také užšie miesta, áno? Že kde sa úplne nedá prejsť. A zhodou okolností toto sa stalo aj v Bile. Inak povedané, jedna milá, zlatá, krásna, úžasná, nádherná, sympatická pani sa tak postavila s kočíkom, že zabrala celý priechod, aby sa dalo vôbec prejsť cez jednu uličku. Tak som sa pre tú paniu postavil a teraz si hovorím v hlave. Jaké mám možnosti? Možnosť číslo 1. Je, buď to obídem celé naokolo, okolo regálu, tým pádom sa aj vyhnem, síce narobím viacej krokov, spálim viacej kalórií, čo by nebolo nevyhnutne zlé, ale riskujem, že tam bude niekto iný, kto blokuje druhú časť tej cesty. To nebol dobrý nápad. Rozmýšľam ďalej. Druhá možnosť. Môžem sa rozbehnúť a prevaliť ju. To nie je zlý nápad. Trošku nevýhoda tejto možnosti je tá, že mohol by som byť eskortovaný z tej Bily SBS-kou s veľkou pravdepodobnosťou aj bez toho nákupu jedla, ale bohužiaľ to jedlo potrebujem, tak rozmýšľam, čo by som mohol spraviť. Tretia možnosť. Poprosíš tú tetu, aby uhla. Ale to nie je také jednoduché, poprosiť tetu, aby uhla, áno? Väčšinou, keď takýchto ľudí, ktorí sú veľmi zamyslení a veľmi takticky blokujú cestu, väčšinou, keď ich poprosíte, aby uhli, tak ich to dosť prekvapí, že zavádzajú. Tak treba na to nežne pomaličky. Tak som prišiel vedľa tej tety a pekne som povedal, môžem s dovolením, prosím vás. No tá dostala skoro infarkt. Ja som vám sám. Okay. Dobre, nepodarilo sa, vystrašil som. Nevadí, v pohodičke. Prišiel som pri pokladňu, tam samozrejme rada jak. Nedávali im sa darmo, všetko bolo treba zaplatiť. Tak čakal som si pekne pri pokladni, idem už túto ujo predo mňou. Zaplatil, odišiel a tá teta predávačka na neho. Dovidenia! Ježišu Maria, Pane Bože. Nezabudni ju pozdraviť, Peter, nezabudni ju pozdraviť. Lebo táto je nasratá. Začala mi to pekne pípať. Ja som... Dobrý večer. To mňa pozrela. OK, zatiaľ je to cajk, pohoda. Pípala, čo mi povedala zaplatiť sumu. Tak som vytiaľ z peňaženky, dal. Páči sa. Vydala mi. Ďakujem, dovidenia, pekný večer. A tá teta, dovidenia, pekný večer. My anxiety has kept me up for over 50 hours. OK,
No, asi ju možno ľudia nezdravia, je na to alergická, alebo čo. Dobre, to obišlo. Dobre, cajk. Naložil veci do auta, výborne, nádhera, paráda. Sadol, naštartoval, vim, do druhého obchodu. Druhý obchod, Lidl. Priebeh parkovania bezproblémový. Boli dokonca dve miesta vedľa seba. Čiže som to tam pekne mohol, takže uím, na jeden vrs, krásne, nádherne, lukratívne, exkluzívne zaparkovať. Vystúpil som z auta, idem si pekne do Lidla, tam si pekne idem uličkou, zrazu vybehnete tá predavačka s paletou, oproti nej druhá predavačka, ja čo, kurva, nie sa mám uhnúť, boha, nezabite ma, pomoc. Vyhol som sa im, spravil som tam normálne v jednotka, vyhybací manéver. Musel som zopár také tie prekľúčkovačky sa tam, vyhybať sa nejakým tým vozíkom a nejako sa cez nich dostať. A to ako už mám nejaký skill, áno, aj keď som ako relatívne priestorovo výrazný, ale to neznamená, že som, ako viem sa prekľúčkovať medzi tými ľuďmi. Mám v tom už nejakú svoju nejakú prax, lebo väčšinou chcem z tých obchodov veľmi rýchlo vypadnúť, takže celkom mi to ide. Dobre, pohode, mám svoje veci, prídem pri pokladňu, no tam šóra, pohodičke, však času dosť, nič, poďme ďalej. Čakám si tam. A počúvam tú krásnu, nádhernú, vianočnú náladu, ne? Jak všetci ľudia hovoria o tom, jak sa tešia na sviatky, jak budú tráviť spolu so svojimi rodinami čas. No, to som tam nepočul ani raz. Nie. Všeho nejhorší sú tie pitomí dopisy Santa Clausovi. Milý Santo, pošli mi kolo a panáčka. Nie, počul som. Prečo tu nemôže byť viacej predavačiek? Prečo to tak pomaly pípa? Prečo tu je toľko ľudí? Keby to bolo moje, tu je viacej predavačiek, prečo tu je taký bordel? Tak som si to vypočul, asi 10 minút som počúval aj spredu, aj zozadu, aj sprava, aj zľava. Čiže som to nemal stereo, ale dal by sa round, proste úplne, že 5D zvuk, kvality nádherný. Plus som sa dozvedel samozrejme nejaké nové konšpiračné teórie a tak ďalej. Pozrite, čo spraví, aký obraz zrkadle. Diabol prichádza bránou. Zaplatil som, už som bol poučený z predošlého obchodu. Pozdraviť, poďakovať a poprieť pekný večer, áno, aby náhodou nedošlo k nejakému úrazu. Takže pohodička, nádhera, úplne super, zaplatil som, dovidenia. A potom nasledoval obchod číslo 3. Tesco. Parkovací manéver prebehol úplne bez problémov, keď nerátame, že som išiel do prvej uličky, kde vyzeralo, že je voľné miesto, nebolo. Potom som išiel do druhej uličky, kde vyzeralo, že je voľné miesto, nebolo. Ale v tretej už bolo, takže to beriem tak, akože... To je cajk. Dobre, pohodičke, už obrnený, že dneska sa mi už nemôže nič stať, už nič nebude také, čo by som nevidel niečo, že to je úplne, že pohodička, áno. Idem cez schodové dvere, pozriem dole, dig more, tam kondom. Normálne na zemi kondom padnutý. Pri vchodových dverách, vnútri, v Tesku. A si tak hovorím, že... No toto je jebano, tak to som ešte nevidel, dobre. Použitý nie je zabalený bol, vidíš, mohol som ho zobrať vojeno. Ale na čo, tak by mi on zase vyexpiroval akurát tak. I like saying no. It lowers their enthusiasm. Idem si donútra, poberiem si veci, v Tesku, moc Tesku na 100 počanov nejde. Tak ako, že v pohode, tam relatívne menej ľudí. Pokladňa iba jedna, tam šóra zase plná prdel. A tam iba tie samoobslužné. Ako ja mám rád samoobslužné pokladne a rád chodím na samoobslužné pokladne. Lenže problém samoobslužných pokladní je v tom, že si to tí ľudia, keď je to samoobslužná, tak si to pípajú sami. A problém je v tom, keď sa tam zíde taká... Ja to nazývam, že partia ľudí, ktorí si radi predstavujú. Ktorí si radi predstavujú, čo s tým svojím nákupom budú robiť. Jak si ho doma vybalia, jak si ho upravia, jak ho spapajú, jak sa budú hrať, jak budú skladať to Lego, čo si kúpili, jak budú baliť darčeky do toho baliaceho papiera. On sa pozrie na tú slaninu, takto si ju chytí. Takto si ju prezreže. Jaj, toto je slanina. My spolu zažijeme také krásne chvíle. Boy, that escalated quickly. Spolu s tlačenkou ťa budem jesť a s chlebom a od soda cibulu si k tomu dám. Potom tú slaninu nežne chytia, nežne opípajú ten kód. Potom zistia, že ten kód im nejde, tak musia volať tú obsluhu, aby ten kód opísali zo zadu, áno. Potom opäť nežne chytia tú slaninu a opatrne, aby sa jej nič nestalo, ju položia na ten odkladací priestor.
To by bolo v poriadku, keby to urobili pri tej slanine. Ale sú ľudia, ktorí sú schopní to robiť s celým nakupným košíkom. S celým plným nakupným košíkom. A potom jedno napípanie im trvá s prehľadom pol hodinu. Chvála pánu Bohu za tieto samoobslužné pokladne, kde sú možné platby iba kartou, áno. Tam aspoň tí ľudia nerozímajú nad tými peniazmi, ktoré vkladajú do toho, lebo oni sú schopní lúčiť sa aj s tými peniazmi, áno. S kartou sa nelúčia. Kartu len pipnú a idú ďalej. Peniaze, keď tam dávajú, tak to rozmýšľajú nad každým jedným. Že kde ho zarobili, jak ho zarobili, koľko museli pracovať a tak ďalej a tak ďalej, no. Takže tam som ako hojne dlho čakal a keď som počul ten interval pípania, že pip. One eternity later. Píp. A to bol interval pokladňa, interval pípania 8 pokladní, toto? Asi? Čiže reálne pípanie na jednej pokladni bolo asi 8 krát pomalšie než toto. Tak som si tam počkal pekne pol hodinku, napípal som si veci, áno, píp, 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 tu máš peniaze, sayonara. Išiel som naspäť do auta, pri odchode som sa zase pozrel na ten krásny zabalený kondom, čo tam bol, tak som mu zakýval, poprial som mu šťastné a veselé, išiel som do auta. Posledný, štvrtý obchod, do ktorého som musel ísť, keďže som si zabudol zobrať flašky, tak som musel ísť ešte do Kauflandu, odovzdať flašky, lebo už som ich tu mal proste, že veľa, tak nech to tu nezavadzi. Tak som nahádzal flašky do tašky, idem si tam, samozrejme rada. Dobre, však už na rady som si dneska zvykol, pohoda. Podobný problém, ako je pri tých samoobslužných pokladniach, kde si ľudia predstavujú, že jak si to spolu užijú s tou vecou, tak presne tento istý problém je aj pri tých samoobslužných, kde sa dávajú tie flašky. What? Len tam si ľudia nepredstavujú, čo bude, ale čo bolo. Tam to vidíte, tam ten človek vyťahne tú jednu flašku z tašky, áno. On si ju takto prezrie, pozerá si ju, áno, a spomína. Joj, pivečko moje, teba som pil štvrtok o 12:00 na obed. Po krásnom nádhernom obede od mojej nádhernej manželky. Také krásne chvíle to boli s tebou. A takto nežne ho tam hodí. No, extrém bol, keď som ja stihol nahádzať do toho automatu 20 fľaš, taká jedna teta vedľa mňa, som sa pozeral, kde sa tam hodila 3. To ešte je dobré, keď im tie fľaši idú. To ešte keď im tá fľaša nejde, že im to nezobere, že to je nepodporovaná fľaša. Jaj, to sú ešte len srandičky, áno? Ja chápem, že to tam dáš jedenkrát, vráti ti to, tak to otočíš, dáš to tam druhýkrát, vráti ti to, tak asi tá fľaška nepôjde. Tak ju dáš nabok. Ale potom sú experti, ktorí sú schopní skúšať 15 minút. A to som si stopoval, skúšal jednu fľašku. Už ľudia, čo tam boli, tá šóra, ktorá medzi tým sa ináč stihla asi tak zo 4 násobiť, takže ešte som mal veľmi dobrú pozíciu. Už ľudia mu povedali, že tú fľašku vám nezobere, hoďte ju do koša tam vedľa. Tak potom ten človek tak je nešťastný, že nedostane za ňu 15 centov, ju tam hodil. A v Kauflande to bolo akože také, že normálka, pohode, ovocie, zelenina, bojová zóna, veľmi rýchlo prejsť oblúkom, áno, prežil som chlieb, pečivo, to nie, to je nedostupná zóna, tam to tiež oblúkom prejsť, kúpiť si za tie fľaše Red Bulli a dopiť. Takže asi tak, šťastné a veselé Vianoce, dúfam, že aj vy ste nakupovali úplne, že kľudne, pohode, bez nervov, bez problémov a tešíme sa opäť na toto nádherné obdobie opäť o rok. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. To bola moja storytime zo včerajšieho nakupovania. Zostal tu ešte niekto?